Ďakujeme. Ideme cvičiť. Teda ja ani tak nie, lebo budú sa robiť stojky a myslím si, že to úplne, nie som na to úplne vhodne oblečená, ale Domino to dá. Ahoj. No, neviem, či to dám, lebo vieš, ako to chodí. Že pokiaľ sa ľudia pozerajú, tak vtedy najčastejšie sa dejú rôzne nešťastia, ale teda Damian, okrem toho, že sa, neviem, či si ho pamätáte, ale predstavil nám zaujímavú hru Spikeball. To sme hrali vtedy, pamätáš, spolu vonku, ale venuje sa aj kalistenike, venuje sa aj jiu-jitsu, brazilskému jiu-jitsu, no a takisto aj stojkovaniu. Poďme rovno na to, poďme si niečo ukázať. No, ale čo, vieš, ja som nerozcvičený teraz, takže môže to naozaj skončiť katastrofálne. Idem ťa istiť. Počkaj, ideme Akú stojku ideme robiť? Mám teda len spraviť stojku, hej? Klasický výkop do stojky. Nastal Čiže sa ty nám chceš ukázať to, že stojku sa dokáže naučiť každý. Dúfam, že to bude ten prípad. No, akože takto zase, mali by sme povedať, že pokiaľ to ľudia idú skúšať teraz prvýkrát, tak nech radšej začnú pomaly a nech skúšajú také tie prvé kroky. A ty ma istí, ale len tak keď máme dobrého spottera, je to bezpečné. Že uvidíme, že či sa mi to podarí. Ja som ti už povedal, že ja mám ťažký tréning za sebou. Tak. Pozri sa, ako nič. Dobre. Takže ty mu teraz pomáhaš, že je dôležité mať niekoho, kto nás bude vyvažovať. Presne tak, áno, vyvažujem, že nesnažím sa ja ho držať, snažím ho naviesť, aby on našiel tú správnu líniu. Keď cíti, že ide na jednu stranu, dávam mu také taktívne podnety. Ale Tomáš je človek, ktorý cvičí. Sú ľudia, ktorí sa na rukách ani len neudržia. Vieš, môžem sa ja tu rozbiehať a toto ja sa ani na rukách neudržia. Ďakujem za spotovanie a treba povedať, že ja to skúšam už nejaký ten čas, pretože sa mi to páči, baví ma to a zároveň sa mi páči, že ako postupne zdokonalujeme ten skill. Vážne? Jaj. Pravda? Nemusím byť Ako začať? Lebo my sme už ukázali, ako tú stojku spraviť na tých rukách. Možno aj tam si videl veľa chýb. Ja som predsa len amatér, nevenujem sa tomu až tak, ako by som možno chcel a mal. Ale že čo môžu ľudia začať robiť v tých úplne prvých štádiách, pokiaľ tú stojku skúšajú? Stena, presne tak. Stena je taký najlepší kamarát, začiatočníka stojkára. Tam si treba na to zvyknúť, vybudovať tú silu, tú kapacitu a postupne sa dostať do priestoru. Ručičky, aby tie ručičky nám teličko udržali, nie? Lebo ešte no tie ruky sa už posúvajú len tým, že sme vlastne dole hlavou tú stenu. Prečo ale stojkovať? Prečo rozprávame o stojke? Lebo je to super. No dobre, že to je super, to je fajn, ale má to nejaký zmysel, že tá krv sa zrazu prekrví sa nám aj hlavička a niečo, že tá stojka má nejaký význam aj zdravotný? Tam je nejaké to prekrvenie, ale myslím si, že to je skôr zručnosť, že demonstruje to takú kontrolu vlastného tela v priestore, čo podľa mňa tých ľudí láka. Tak si ma presvedčil, začnem s tým. Videl som super video, že človek, ktorý vedel stojky, padla im lopta do takej obrovskej kaluže, mláky a mal nové tenisky, vieš, nechcel si ich zašpiniť, tak jednoducho po stojke, po rukách prešiel, zobral tú loptu, odhodil ju a bol v suchu, takže vybavené. To mi spomínal kalisteniku. Môžeme si vysvetliť, čo to je za pojem a práve tam spadá napríklad aj stojkovanie, teda stojky? Áno, kalistenika je vlastne druh silového tréningu, pri ktorom využijeme svoje vlastné telo a potom padá aj stojky. Toto tie kultúry, tej kalisteniky sú zakladné. Čiže to môžem cvičiť hocikedy, hocikde, doma, vonku, všade. Nepotrebujem so sebou ťahať činky a náradia na cvičenie. Áno, to je jedna z tých najväčších výhod, čo by som vypichol pri kalistenike, že minimum a žiadne náčinie potrebné na ten daný tréning. Samozrejme, môžem využívať nejaké náčinia, rázy, zálesecké kruhy, závesné popruhy, stálky, bradla a tak ďalej, ale vieme aj bez toho trénovať. Alebo lavička napríklad niekde v parku, veď aj s lavičkou sa dá na lavičke pekne cvičiť. Čo je taký najvyšší level možno pri tej kalistenike, pretože ja som si všimol, že tam sa posúvajú takisto hranice a mám pocit, že nepozná to hraníc, ale teda ľudia dokážu stále väčšie a komplikovanejšie kúsky a zaujímavejšie. Tak či máš napríklad niečo také ty, na čom teraz pracuješ a chceš to dosiahnuť, chceš sa to naučiť? Napríklad presne tiež sa snažím tomu kulku na rukách venovať a tiež s tým mám problémy, že to je taká moja akože slabší element, ja som silnejší na hrazde. Takže moje mi idú také, že jednoručné ziby, front levery, manslapy, takže taká moja domena. Rozumieme ti všetci, manslapy, front levery. Stojky idú, ale tie kulky stojky tiež mám takú, že tomu sa venujem, chcem sa to naučiť. Áno, vidíš, to je ten ďalší level toho stojkovania, že my sa v tej stojke snažíme potom robiť aj kľúky, alebo klíky, hej, tak im hovoríme spisovne kľúky. No, aj bez
rúk. Už som videl nejaké také demonstrácie, tu ľudia skúšali. Na jednej ruke, nie? No a spomenul som potom ešte ďalšiu vec, ktorej sa ty venuješ, a to je brazilské jiu-jitsu. A dramaturgička dnešného vysielania bola zlatá, že však potom ukážte niečo. Ja hovorím, že nie, pretože viem, že ako to dokáže polieť. A o čom je brazilské jiu-jitsu? Brazilské jiu-jitsu je vlastne druh bojového umenia, kde sa snažíme pomocou techník, ako sú škrčenia a páky na končetiny, prinútiť supera sa zdať. A väčšinou tieto techniky vieme efektívnejšie aplikovať na zemi. Preto sa ten boj snažíme priniesť na zem, kde vieme viac využiť tieto techniky. Dobre, mám taký nápad. No? Ukazujte mi tú jiu-jitsu a ja idem našim divákom povedať, že čo ich teraz čaká, lebo čaká ich teraz jedna taká dokrutka. Nebudeme ukazovať brazilské jiu-jitsu. Ale bez kamie. Nie, ono to bolí. Ani s kamerami, ani bez. Nech sa páči, Kleti. Môžem to uviesť, áno? V Teleráne sme nedávno vyhlásili súťaž o 500-eurových poukážok. Nič nerobíte stále? Nie. Dobre. Na nákup v Plánov Elektro. No a v následujúcej reportáži vám predstavíme manžela a syna druhej víťazky. Pozrite sa, čo jej vybrali v Trenčíne.